Bierasz tę mapę, tak, tak. Bierasz, ej, prosi taki to. Nie, 5 i oni. Drop. Na kam, na byczku? Let's go, rush drop. Na byczku chcesz iść? Drop? Na czku powiem, do okna. No, tam były czupy. Na to wiem, prosi, nie. Prosi, ja skaczę, nożyć kombi, zabić, ja mam piś. No idea, who is saying. Dawaj, pistol dam mu w duchu. Ktoś tam co letasz i nie ma... Podwoj to, podwoj to. Działaj, takie hejczko teraz. O, bo my. Jedwera, jedwera, jedwera. Jasne, że ja dostanę. Nice. Gdzieś je? Tłem, tłem, tłem. Może od zadu idę mid, albo bo... Chore. Pierwszy raz ich stadę, poza. Chore jest, na bokę. Skoczył dole. Ale do pić, rozkapali za wszyscy. A czy si armor nie kupił? To nie mał armor? Nie. No a czy? There's no giveaway today. Może to szetrić. Może kupić kale. A wygraj tam kolo. Kupiłem forta? Kup kale. Rozjebij Wojta. Już nie skapali, by są dwa wszystkich teraz. Yes, I did play Dota. Pod mostem. No dobra. To smochy sam jebnie trochę do piciełka. Mamy bombu. Ja są tropy, nie trzeba używało. Nie wiem, co nie posłał do dropu. Per longo. To smochy sam jebnie trochę longer. To są nie małe. Jest tu do piciu. Chore, on ma jeden. Boj to jeden ma, mało na B. Na B? Widzisz. Co ma, tu mnie to dam, wrodzi o nim. Jest z kolim graczem. Choro. On już tapował na nią, tak jak to skurwene. Poraża, Jaczko. Raszej. Ten new negio is hit. Shit. Easy, bude možno neskôr. Nejaký flash. Je na blízko, na pravo více. To bie... Na oče. Je tu ukrávac. No, toľko je. Píče, som mu dal hlavu za 64. The game is changed, you have to refresh the site. Kiksa som ti poslal, nie náhodou. Niko, as... ja som... Píče, teraz nebáme tam. Viem, že som posielal včera niečo. Ak nie tebe, tak ti to pošlo, kto hráme mapu. Nice. Kde si ho zabil? Ideme tam? Dobre. Nice, nice. Ideme bečku? Pome. Let's go B. Je tu smog, je tu smog, no. Je tam. Počkáme smog. Ja som ho vyšiel. Je na ľavu, je na ľavu. Dropy. Ja was, już dropy, co robicie? Let's go drop. No, tak nic. Tak, mamy smog na longu. Okej, okej. A w dropy dwa ja można już. Pozra, na dole. Middle. Nie, idziemy go? Last long, last long, go! On był na longu. Nie wybrainił ten tax. Tam mam iść, czekaj. Boj to, ty jesteś lepiej kokos. Môžem hodiť. Na papo, hodil som ti.
Jeden ich odskoval, na metrik. Na blízko je, pri mne. Hej? Metrik stiaľ, na blízko je tu na. Tak počkaj. Počkaj, hodím jeden smoke. Hodím flash. No, flashem to. O stenu. HVP-ka tam je. Má vypo, aha. Na strome je podporvený. Vítam tu hodinu. Nemám rád Nemcov, ty hrajú vždy. Po piči. Na sriadku, čo máš? Čo máš? Tu bočnú bešte, ja idem pod mostom. I'm going middle. Tam doprava chodte, arašujte to. Tam ideme dvaja pod mostom. Zrašovať už, vieš? Nice. Bude tam dať vypo, tak pozor. Veri AWP. Poďte, rašujte to. Je v plente. Minus. Bože, nechodí ten. Hore. Marce. Tým, dveri. Hore, ťaž. Or maybe middle. Oh, it's middle. See. Two for them, but one another. Move that too. Awesome, Dwayne. He's going to go down. He's going to shoot me up there. No, I'm awesome, Dwayne. What the? That's Jaha. Ja čo nemám vietičku, mám o 4 frag detekty. To isté, poďte. A nechajte nejaké peniaze, iba si zoberte pištol s armorom. Teraz nevyťahne asi papuči. Bežte. Neurobi takhle tú chybu. Či, si táš? Ja som mal noži v ruke ináč ten prvýkrát. Je tam vipom. Go. Pane koko. Ja si zoberiem zbaj. Vybehlo. Mám. Dal som od 10 do piče. Piče vyskakujú. Páha, to je minihali. Prvý do piče. Vrat ghoul. Mi dal sub. Primuješ? Bo teraz? Hej. Deep vrat ghoul. Tak dávaj, by si pridal, bo? A videl som tvoj mail, takže... Čo sa s dostavom? Ti odpíšem, ako budem čas. Ik za podporu. Uži si vrat ghoul. Je, priskal. Ik pekne. Nice. Zadím si to. Čo, ako sa máš, brat Gu? Videl som to tvoje video, no? Sme ho so ženou kúkali. Po piči. Kurník si pozreli? Tam nebude. To je výpar. Tam nebude. Nie, výpar asi zabil, ten Tony bol výpar. To mi je výpaš. Kangekiha, čo znamená vás? Ti potom ukážem. To je zložité vysvetliť. Tak nech sa ti darí, brat Gu. Ja som to tiež kúkol. A dosť po piči. 6-2. Pomej udržiť skúko tu v nemeckých. To môžem ukázať potom na streame, keď chceš. To video. Tu ideme. Laco, aké tílečko zaznú. Hej, sexy. Ver.
Dežinko to je z 1.6. Keď dáš crosshair gap, valuje. Crosshair gap valuje 1, tak sa ti to bude meniť. 3 palci na tej dlhej viac verí ako moji spoluhráči. No, už si aj majú bežu, majú bežu za plen. Poďte, poďme bežko, let's go long. Poď. Mám flashy. Plen je stále ten plen. Hej, je tam. Long. Long clip to. Aj plen. Za plen to mi je. Je tam smoke u kameňa. Čo vyrábajú tie fleše, ty kokot? Som ho ani nevidel, hej. Prečo mám pocit, že je hentam? Napravo sa vidia, ne? Aj, nie, tu. Wow. Dobre, Vac. Kukot. Dobre. Easy. Na teba išiel, jak jen tak s rešpektom po mi tam vybiehol. Dám ti zbraň. Čo si zadlastný spare serpenty, kukot. Nemám nehádzať. Ja som sa spotil v tom rounde, ty kokot. Budú mať eko, či nebudú mať eko? Majú na akob asi. Pištolky budú mať. Majú, no. Smoke na. Let's go A slow, guys. Boču vyťahol. Smoke. Jebem tohoto kukota. Pod mostom, ja som zabil? Nevidím. Vyťahol ešte tam. A zvedáva to oný, ty kukot. Vyťahol to napravo asi. Tu, tam niekde, no. To je piči. A neviem, či ti schody nejde, kámo. No tam. Kokot. Odzadu ti jeden. Neumieš? Pod mostom a je ten. Jeden pod mostom a tam je druhý. Nice, a pod mostom. Aj, škoda do poha. 15 HP som mňa, to si robí srandy. Ustrlí ten kokot. Poďte rush Bčko. Ja dám smoke na plant, rushite long. Rush long, all of us. Víš, on vyťahne long, ten bočnú, keď sa nekúkam. Rushujte. Hádžem smoke na plant. Skáče dole, ale. Hečko na 20. Puho. Ešte jeden odzadu. Plant. Long vám ide, long. Ja potom pomoc, kámo. Ešte plant, piči. Piče. Ja som ich mohol dať obi dvoch, ale on skočil akurát hore. Kokot. Oni budú mať slabý nákup. Mali by sme kúpiť zase. Po, oni išli dvaja do kreta, to je piči. Ajajaj. To byli tóny skurvený. Najebala hneď. A skáčte dole, neprechádzajte na long. A bombu berte, ja hádžem smoke zo spawnu. Tu skáčte dole, či čo? Akože tam ste dlhej, hneď skáčte na plant. To dáme teraz. Smokujem. Budú čakať podľa mňa teraz. Nevidím. Maj máme turnaj. Toko. Nice. Pod nami je.
Tá ma zabije, ja to mám piči. Vy. Sajt. Ty si král. Ty pičo. Nice, ty kokot, triple. Fight me gun. Pozri ho, ty vole, prosím, ale. Rašujte middle, ideme rašnúť. Oni nemajú nič. Dobre, Maximus, jak sa máš ty? Ty sa kúsme dal chrát, poču. Ja smoknem, hen tam. Ah, triple, tu kde smokol. Pohade, bež, bež, bež. Nice. Nemáme smok do dverí, ale nič nevidím. Nice. Ešte jeden dvere. Oh, letel. Odzadu nejdu. Ja? Ja? Moje. Dvere kúkate? I can hide it. Huh? I can hide it. Come. Môžem hodiť niečo. Hoď. Poďme Ačko zase pomaly. Let's go A slow. Niťanie, telné. Bočno zvýpal na 100%. Kajdem kryť do chrbta, ne? Čo si robil s tú webku, jak? Ale... Žena chcela niečo, aby on si to rozmyslela. Pecik? Nej, no. Má deagle iba na B. Let's go B, they have pistol. Let's go B, they have pistols. Let's go long, all five. Nice, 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 nice. Flashem, nad schody. Pozor, flash od... Druhý minus. A dnes skočí so mňu ten drop. Pôjde, povedeš, že ty piatý long a ty ideš tam. Aha, a kto mi to tam flashol? Keď král. Nikto. Ja som ti to flashol, ale ja som teba. Tak, už znižil so mňu, ty retard. No, zabili. Dvere, že? On fakt neumre? Ube, odešiel, odešiel, odešiel. Dole na mid išiel, veď. Kam? Na mid? Dole na mid. 50% môjho myslenia pri hre to asi nejde. Je počne, v Matrixe. Ja potrebujem takéto rozmýšľanie. Pekne, pekne. Dobre, vyjebaný. Oj tu? I'm using HyperX Cloud 2. I think they're the best. Come on, they're still fragi. Let's go, eh? Hoďte pod most, go slowly middle, I will flash it. Pomaly, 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 ja to budem flashovať. Neutekajte. Čakaj, čakaj, ešte nie, ešte nie. Ja hodím ho lotov. Dobre, flashujem, flashujem. I'm flashing now. I'm smoking doors. Auto, auto, auto. I plant úplne napravo, plant vzadu. Carlo HP. Nizla, to plant. Side. A Paolo. Ešte. Odzad tu pôjdeva? Môže byť. Nice. Oh, easy. Prána tak rozšľajú za tečka, ty kukuj, že... Čakaj tu už, ja? Ľudný golem, neviem. Všetko. Pozičky, rozhodovanie... Kedy piknúť, kedy nepiknúť.
Musí si veriť ako sniper. Vie niečo po slovensky, ale nie tak veľa. Ona je z Norska. Pekne voj. Dobrá záhľada. Pome. Pome ich rozšváť. Triple, zoberieš si Ačko? Môžem. Tak idem s nimi na Bčko a pobudem hrať s tebou. B4 abo? Haloranis, vidím, ja vidím všetko. Kdekoľvek je. Ako myš odporu, že nemám? Ačko. Poďme. It's ej. Nice. Ej, daj ešte jedného. On už v otverách! Nice. Ty koko, dvoj to. Drevo, mŕtvy. Je long mŕtvy jeden. Máte tam aj bomu. Odzadu, last connector. Pozerám hore. Je doprava išiel, no. Dvere ide asi. Hore. Neskap, on musí ísť pre bombu. Má málo. Dvere ide. Nice. Pekne triple. Ako cez tie dvere, čo vyšiel, zajebol. Ja som tak vyšiel, ja som mal tiež noži v ruke, aj Olaz, čo bolo preto. A ja, ty kokot. Útok na Titanov druhú sériu? Nie. Tiem, zas budeš sám, hej? Skús neskápať, ja pôjdu na... Drop pôjdu, podľa mňa. Počkaj, hlasov za kempinom, piči. Ačko, rašuj zase. Rašuj. To je zmiť, už na blízku. Čo si mal za zbre? UMPčko. Flashujem cez. Dvere už. Zas, ty kukut. Pozri teraz. One side. Bomby tady. Planting. Both side. Nice. Good job. Ja mám defus. Sakura sa príde pozrieť do toho zbyku. Neviem, Fallen mi príde ako zbrklý sniper. On má rýchlosť, ale veľakrát zbrklo rýchly je. Čiže je rýchly, keď netreba byť rýchly. Triple, hodím ti. Idem za s nimi na začiatok. Ja smoknem, dám tam jeden nám jeden. Kreatí neviem, treba streamovať, treba si vytvoriť komunitu tiež. Čau Pako. Neviem čo to zmení, či Source 2 Engine niečo zmení. Som s tebou už. Mám flash potom, keď tak krič. Poda. Sú tam? Nie, ale asi nie. Dobre, Pako, ako u teba? Jeden pod mostom. Ty kokot, čo robia títo? On už je tu, ty kokot. Jebe. Haló? Drop! One drop. Je v okne. Nice. Na Ačko! Plentuje, bež s nožom. Ačko, na plente, má málo. On site low HP. Side je, no. Pod tebou, Vojto. Pod oním je. Nice. Kde si mal M-ku? Pore, na bok. 12 HP mu zahňam, ty koko, to je joke. Boj to, jak to tam pustil, ty kokot. Ale čakal som ho tam, ty kokot. O, hodí Vojtovi, ne? Á, Vojto. Máš trup. Poď pod mostom, budeme hrať dvaja. Tripe, poď so mnou. Z
zavčina. Niečo shodili, nie? Tuším bombu. Zavali bombu, no. Pohoď je typ. Je tam jeden na mňa. Dostal hlavu, má málo. Ačko idú. Akurát teraz ide, ja tam spíči, ty YouTube. Idú Ačko, kamo. Test mu to račne. It's safe. Určite? Hej, veľa, veľa podá. Nie, nie, dvaja boli. Už môžu zasťahnuť. Tom? Kde mám byť? Ono na BF. It's safe. Alebo? Flashujem. Už... Už sa naplňte. Decide with Indigo. Jeden má stále hlavu. Schovaj sa na plen, schovaj sa na plen. No. Tam, no. Hore, hore, vo veži je, hej. Odzadu, odzadu, balkón. Ja čupím, nemám. Čup, čup, čup. Odzadu by vám... Dreva, dreva. To by vám dal double. Ja som dal novú tý hlavu, ty kok. Tak by prišiel pavej a klačilo by to. Can you drop me, please? Ryan, my sme prehrali pred ním, lebo sme sa zosrali. A mňa skúsiť ťa bomba. A... Neviem, akože... My sme začali od nuly a... Ešte si... Ešte si zvykáme na nové hry. Budem na tobe ražbí. Ačko. Ačko. Zas? Ej. Ja sa boja, papu, rozumíte. Cez mi ide, aj cez ten. Pekne, poďte. Posledný pod mostom prešiel. Dvere, doors maybe. On je tu, hej. No však hovoril som. On je tu. Na to môžem jebať proste, že tu chod. Kde je? Kde bol? Dverách proste, že na ikone, ktoré nejde. Dá s nožíkom ruky si idiem a môže byť dverách a už tam na mňa strieľa. Jeba, no. No však. A tie všetci? Chceš drop, boj to na ikone. Ty máš nejaký drahý skin na tom, že to riešim. Tam boli nejaké problémy, kvôli tomu sa nedali dlhú dobu, takže... Ale riešim už ani... Nie jeme nič také, máme upravenú stravu. Športujeme, aj na budú. Tu, ty koko, hej. Ražby. Díky, Laco. Ešte na plete. Pršiel? Hej. Ja som vyšiel preč, lebo mohol to my som hodili. Something gay. Ačko dať ľa, to pozor. Ej something. My sa zaž flash na Ačku bol. Hej, it's a. Bomba Ačka. Mohol vojsť do dverí. Papa, hej. Hej, ide. To je druhý. Za tie dvere? Nie, to je iný. Vyššia dvere, Lato. Vyššia dvere, pozor. Vyššia dvere, už je tu na dade po tebo. Aj posledný. Ja mám 10, hej. Ja campím iba tú bombu. Idem k tebe. Nice. A to bolo také, aby ho to ukávalo, vieš, aby sa zadíval. To uverbi. Čo robí, koko? Toto letí. My headphones are HyperX Cloud 2. Tomu 50. Ďalší stream neviem, podľa toho ako bude čas. Možno aj zajtra z Korej. A nevidel som ani piču. Poviem ti tam na tom... Ja som povedať. Vektor až tu, tak sme mŕtvi. Chceš za tým strom zase? Áno. Zase ide. Nemám piču. Ačko. Ej, do píže s tým Ačkom proste. A long už na blízko, ale to už bude tam dode. Plen, minus. Ty kokot, to ako? Padl som! Nám ide dole. To ako, prešiel tam? On išiel, on bol z schody, keď mňa zabil. On už cez schody išiel, na long. To ako stihol prejsť cez mňa, hej? Ja som bol hneď na oče. Som ho prečítal, jak nič. On ešte ako som žil, tak on už schody išiel hore smerom, schody a long.
Kozi dajú rešput, akože AVP. Asi, akože ťažko povedať. JW sa mi ľúbi ako hra. Tečko, oni to pôjdu teraz, uvidíš. Lord of Tanks som neskúšal. A yes, I have a mouse acceleration in my mouse. Nie, podľa mňa jedno, že tam majú smoky, alebo nie. Vyflešujú a bežia. Idú to. Flešuj, hečkuj. Ja sa sťahujem, pomaly. Nice. Papo. Nie, ešte. Ešte, last one. Pekne, papo, papo, ty kokot, god! Ty mal jeblú MPčku? Ja neviem, čo je skin charger. Ale akože, chalani hrávajú, one, rank S, ty kokot, Nemci, ale prídu nejakí 20 hodiny Nemci a... To my tady hrávame na bootcampu, každý deň. No a týto 6 tisíc hodinový, nič, mám to takto. Zaujímavé. Pod mostom, pod mostom, rush! Hahaha, bože! Idú dvaja, dvaja ťa. Rushej! Na ute! Do domu vošiel, do domu ikav! Poď to, House, little house, little house! On nevie, počul som, do room, bro. Vendrum je. Tad bombo tam, hej? Nice. Dreva, dreva, dreva. Prešiel? Marce. Okay. Ešte čo, aj posledný dreva si ho videl tu. Nie, odazuj, kde konektor. Ja mám halúci, nače. Neskap, neskap, nice. Vyhrali sme? Easy. Proti 6000-ovým Nemcom, čo hrajú S. Pekne. Napíše mi, že 20 hodinov Nemci sú lepší. Neviem, práže... Cím bol nejak trošku... Neviem, nehral tak dobre ako predtým. Na tom poslednom turnaji. Takže jasne, že hral dobre, ale... Nie tak. Ideme ešte? Ó, čo? Poťaháš? Poťaháš moc? No, poťahám. Mám ráno, všetme, ale... Ako ten začiatok bol taký ťažko padný, som povedal. Počkaj, vyjebávam cibul. Daj cage, preč, daj cage, dopíte dosť. Cage, preč. A ste nezapočítal, čom som kolo na piči. Busta tam nechať. A je to nechať tak. Ja, teraz tam bude nejaký Nemec s 20 hodinami.